Idete aj vy? No, aha, odvážlivci. Výborne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nájdeme v Nitre ešte dvoch ľudí, ktorí budú piť na slnku, pivo cez slanku. Jano! Dívaj sa. Poďme, ešte dvaja. Prosím ťa, nedá sa, sorry. Ja viem, že už trénuješ, ale no, predsa vieš, médiá, tak. Tak to, pivo cez slanku, ešte dvaja, poďte. Len fotograf, tak nemusíte mať všetky ostré. A výborné! Parádička, ešte jedného človeka a máme to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kokšo, toto je normálne, že najťažšia súťaž. Tak deti na chleba s lekárom prídu. A dospelí na pivo cez slanku. Páne, odložte kočík manžel.